Ok ľudia, vítajte v mojom videu a dneska som vám chcel povedať, že dneska budeme získať Ender perly, čo už máme. Takže dneska my budeme získavať aj Blaze rody, ale ja som na pokojnom móde, takže nebudem môcť Blaze získať, takže si to budem musieť darovať. Zvláštny Blaze rod. OK, toto není čítovanie. Jediné som zabudol niečo. Zvlášť mne Blaze Powder 10. Aby som mohol získať tento Blaze Powder. A teraz si sem kada moje Ender perly. Není šanca ľudia. OK, už máme 12 Eyes of Ender. Ja viem, toto asi bude celkom ťažšie. Takže asi by som si mal ešte nájsť nejaké ďalšie Ender perly. Čo mám, no ale pre istotu si ešte dám. Pardon, že cheatujem, no ale musím. Pardon. Fakt, prepačujem sa vám. Lebo hej, sa mi aj nejaké môžu zlomiť. Kde to išlo? Aha. A tamto. Yes. No, toto je séria číslo 6. Takže vás skipnem, kým budem tam. Jupi! Ja som si spomenul, že Ender portály a ten Stronghold je vždycky pod dedinách a toto je dedina, takže ja dúfam, že ten Ender portál bude hlavne niekde blízko. Iba mi nepopni, please. Yes. Ale práve teraz sa bojím, že v tejto dedine asi nebude. Či? Ale... Takže budeme musieť hľadať ďalšiu dedinu. Toto je fakt ako keby nuda, takže vás skipnem, no. Ľudia, ja som si uvedomil, že mám už pár, ale fakt iba že pár arrows. Či ich nemám pár, ale aspoň by som potreboval fuj birch, fuj. Nikto by toto ani nemal vidieť, že chcem mať birch. Fuj, kámo. A sa mám pýtať, prečo nemám rád birch, lebo to je také... Proste sa mi to nepáči, no. Ako aj Kaman 18, no. Už si vyrobíme crafting table, hlavne sticky, lebo ja mám aj už pár stringov, čo je celkom dobré, no. Takže poďme na to, no. Bow. Áno, už mám aj look, takže som už ready na ten fight, no. Nehovor mi, že to bude za tými oceánmi. Plozné. Ne. Práve teraz som si uvedomil, že sa ten Ice of Ender môže zlomiť. Ne. Som kúknul. Lebo ja som vždycky iba išiel v kreatívnom móde, ale tentokrát som nepoužil ani kreatív ani jedenkrát. Iba čo som urobil je... Možno som použil /give párkrát, lebo hej, môj svet je na pokojnom. Ale asi ešte budeme kráčať pre pár tisíc blokov, skipne vás tam, kým to nájdem. Dnes
dnes hrandujem iba, tu máme nejakých 5-6 minút na to videí. Takže hlavne by sme mohli byť s vami, no. Mám vôbec nejaký water bucket so sebou? Prepáčte ľudia, ja si to vyhodím potom. Pardon. Pardon. Ešte je to nejako ďaleko. Nezlom sa mi tentokrát. Je to nejako tam, ako keby tamto. Takže už sa začínam celkom nudiť, no, lebo hej, potom ešte budem musieť nájsť Ender Portal Room, čo mi sa mi zdá, že som videl nejakú dedinu a rozbitý portál, sa mi zdá, ak zase nie som slepý, no, čo ja niekedy som, lebo som chlap, no. Yes, Ender Portal, let's go! Aspoň nejaké bloky tu mám, no. Ja. A kde je tá čestka? Hm? A toto má čo? A tu má nejaký krst. Krst. Asi nie. Tak máme. Či takto nemá krst, no. Ešte je toho ďaleko. Aha, tadiaľ. Drop me please. Yes. Je to niečo v tej tam ceste. Áno, ľudia, sa mi zdá, že toto bude tá posledná séria. Nie. Číslo 8 bude posledná séria. Lebo v číslo... Aha, takže tam bude Ender Portal. Let's go, ľudia. Takže hej, 8 bude posledná séria a vy už asi viete, čo bude v 8. V 8 bude, že ja zabijem Ender Draka. Ešte kde? Dropni, please. Díky. Lebo hej, lebo pre mňa, lebo ja som na mobile, hej, ako tu vidíte, tak sa mi spavnujú strongholdy pod villagemi. Čo ja neviem, akože prečo sa to deje, ale proste sa to deje, okej. Sa mi zdá, že... Ľudia! Ja viem, že práve teraz vyzerám ako Maďar, aj som niekedy. Ale za chvíľu nájdem Ender Portal, kámo. Ale Silverfishy sa asi nemôžu spavnúť, dúfam. A ja dúfam, že ten Ender Portal viem aj nájsť. Lebo ak nie, tak budem zbytočne míňať môj pickaxe. Ale akože fakt. No tak keď ja som hľadal toto, počkajte, však ja mám water bucket, ktorý som si daroval. Vidíte to, ľudia? Akože fakt práve teraz nechcem revať, ale toto je môj prvý Ender Portal, ktorý som našiel, aby som nečítoval. Ja. Akože ešte som ten Ender Portal nenašiel, takže hej. Ale hej, budeme sa tu kúkať cez rumky. Aha, takže asi niekde bude spider spawner, ale toho sa už nemusím báť. Počkaj, prečo sú tu dvere otvorené, aj keď je toto iba single player server?
Áno, ja nemám zapnutý zvuk, lebo keď si to zapnem, tak vy to potom zase nebudete počuť môj hlas. Takže to je celkom smutné. Ale hej, takže môj gól je... What? Prečo toto levituje? Minecraft asi je hacker. Lebo ak vy viete, vy nemôžete placenúť bloky nad stenou. Ale hej, už hľadám. A hľadám stále. Hoj. Takže vás kým to nájdem, OK? OMG, ľudia. OMG, ľudia, let's freaking go, man. Kamo, môj prvýkrát, čo ja pôjdem do endu. Takže fakt neviem, prečo som smutný, ale budete si musieť pozrieť moju sériu číslo 7 alebo 8 či kedy. Počkaj, nechajte si ma rýchlo pozrieť, ľudia. Sorry, ale prosím musím, no. Akú verziu som dal? Séria číslo 5. Hej, 5. Takže v 6 zabijem end, či v 7, lebo toto je 6. časť. Takže hej, dúfam, že ste si túto sériu zatiaľ užili. Tuto bol Samko a čaute!